Blížia sa Vianoce a Silvester. Akým... No? Ty si to ešte nezistil? Ja som bol nakupovať korbáčiky. Ja som... Už Veľká noc, hej, sa tebe blíži, no. Maj postav. Kým v našich končinách sú novoročné oslavy zredukované na napchávanie sa chlebičkami, väčšinou teda, v niektorých krajinách to majú pestrejšie. Dáni počas celého roka odkladajú staré taniere, aby ich na Silvestra s radosťou rozcápali. Potom presne o polnoci skáču zo stoličiek, čo má symbolizovať odvahu v novom roku. V Taliansku platí heslo vyhoďme všetko staré, a tak von balkónmi lietajú počas silvestrovskej noci nielen menšie predmety, ale nezriedka aj televízory a chladničky. V Ekvádore vytvárajú figuríny politikov a populárnych osobností, ktoré o polnoci zapália, aby symbolicky vyčistili vzduch. V Peru chcú tiež začať nový rok s čistým štítom, a preto si tí, čo majú spory, dajú rovno po papuli. Aké pekné zvyky, nie? U nás to je predsa len také tradičné a nie sú tam také výtržnosti. Chodí sa na námestie, idú petardy, sa spúšťajú, spieva sa, gratuluje. Ja som tak na námestí bola v Lani a môj vnúk si donesol tam aj kamaráta na námestie a vnúka som sa opýtala, teda toho kamaráta, že čo ti dali rodičia pod stromček na Vianoce? A on povedal, pero. A bol si prekvapený? No bol som prekvapený, lebo som čakal iPhone. A viete teta, prečo som bol ešte prekvapený? Že takí nemožní rodičia, ako sú tí moji, majú takého šikovného chlapca. Ale aj my máme predsa rozšafnú tradíciu na toho Silvestra. Nezaznávajme sa, keby u nás niekto rozprával zvonka, trebárs nejaký Peruánec rozpráva o slovenských zvykoch na Silvestra, hovorí, že predstavte si, to je krajina, kde tí ľudia nemajú veľa peňazí, po Vianociach ich majú ešte menej a aj to málo, čo im ostane, vyhodia takto doslova do luftu. To je pravda. Ja sa musím priznať, že keď som študoval ešte, tak my sme mali, nebola to úplne, že silvestrovská, to bola takže novoročná tradícia na internátoch v Bratislave sa robilo to, že vždy, keď sa, buď taký, čo už bol vyslovene vypoužívaný starý televízor, také tie staré maličké, alebo sme išli schválne kúpiť niekde do bazáru starý rozbitý za pár drobných, ale bola taká tradícia, že na Nový rok sme si pustili, o 12.00 to chodilo, ty budeš vedieť, Marián, prihovor novoročný pána prezidenta. Samozrejme. Áno, áno, áno. To sa zaplo na najvyššom poschodí tých internátov, čo je Ľudovita Štúra, tie domy, to má 12 či koľko. A to som aj išlo, bolo to vonku na plné pecky, čiže na celý internátny priestor sa vysielal prihovor. A potom sa začalo odratávať, že v istom momente sa normálne vyhodil ten televízor, ale bol normálne na kábloch, ako na tých predĺžovačkách pospájane, aby to doletelo až dole. Čiže on rozprával, jak letel. My sme vtedy mali Rudolfa Schustera, to bolo strašne krásne, že on vlastne letel, ten Rudo, až akože spadol dole, obrovský potles zo všetkých okien toho internátu. A sranda bola, že naozaj to rok čo rok sa to konalo, ale vždy sme toho Šustera nechali aspoň teda pár viedôvodných. Ale jasne, keď už si to pripravil. Počujte, no a potom nám zvolili pana Gašparoviča za prezidenta. A prvý rok to vyzeralo tak, že sme to zapli a on že príjemný, dobrý deň. A zrazu iba, že nevydržali to normálne. Ani vetu. Ja si spomínam, že presne v tejto televízii bol taký zvyk, že najskôr mal prejav pán prezident a potom bol jeden dobrý komik, ktorý ho parodoval. A ten jeho prejav bol o 3 triedy štátnickejší ako prezident. A pokiaľ ide o Vianoce a Silvestra, mne sa páči veľmi starý fór, už som ho dávno nikoho nepočul povedať, tak ho poviem sám. Na Vianoce a na Silvestra už 10 rokov k nám prichádza svokra. Tohto roku bude zmena. Pustíme ju dnu. Chudera. Ale ani... Podupkáva pred dverami. No. Ale jediný, kto... Viete, prečo napríklad islamskí teroristi neslavia
na Silvestra nič. Lebo by nebol žiadny nový rok. Lebo oni keby začali 5, 4, 3, vieš, zabudneš sa, vieš. Olga povedala, že výtržnosti, ale to sú také milé zvyky. No vidíš, ako aj s tým televízorom ste sa vy nasmiali, že vyhodiť z balkóna všetko staré a nepotrebné. Ešte, že nemáme balkón, by som letela. No, priatelia moji milí, o Silvestri sme tu hovorili, ale pred Silvestrom sú ešte Vianoce. Na Vianoce je u nás zvyk si dávať darčeky. Ja som tu minule, ak ste tu boli niektorí, rozdávala, lebo bolo Mikuláša, som rozdávala perničky, také pekné. Kňažkovi bolo málo. Pozdravujeme ho. A to tak, je kapusnica. Tak tento raz som vám kúpila, nenavarila, to by bolo trapné, klasické vianočné pudingy. Takže už len nejakú polevu si na to, Olinka, Marianko, urobte. Ďakujem pekne. Ďakujem. Tento, Tomáško, Samo. A počúvajte, ak vydržíte do večera nepapať, možno uvidíte aj zlaté prasiatko. Ďakujeme krásne. Ja už ho vidím. Teraz neviem, koho z nás dvoch myslím. Keď zlaté, tak vieš, to sa leskne, to budeš ty. No, milí diváci, naši prítomní, milí televízni diváci, ja sa vám v tejto chvíli chcem za nás všetkých poďakovať za pozornosť, aj teda tú dnešnú, aj za celú tú sezónu, jesenno-zimnú. Prajeme vám samozrejme úprimne zo srdca krásne vianočné sviatky, veselého Silvestra a uvidíme sa, ak teda aj po tomto vysielaní tak to dá až v novom roku, ale už teraz sa na to veľmi tešíme. Majte sa krásne, ešte raz nádherné sviatky.